Dámy a páni, prichádza moment, na ktorý ste dlho čakali. Začína svetoznáma súťaž v Twiste. To bude náš prvý súťažný pár. Tu! Chcem tancovať. Nie. Ne. Rišo povedal, že sa máš dnes o mňa postarať a ja chcem tancovať. OK, zabavme sa. Ako sa voláte, mladá dáma? Slečná Lenka Šošová. A mladý muž? Roman Juraško. Začíname! It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, c'est the old folks, it goes to show you